Naozaj to tak musí byť. S touto otázkou nás oslovila firma Rockinger. Celkovo až 1,5 pracovného dňa za rok trvá domazávanie ťažného zariadenia na poľnohospodárskom stroji, na jednom stroji. Spoločnosť Rockinger vyvíja a vyrába ťažné zariadenia pre poľnohospodársku techniku, to znamená spojovacie časti medzi traktorom a prívesom. Aby spájací mechanizmus fungoval, musí byť pravidelne mazaný a to si vyžaduje 1,5 dňa a kila mazacieho tuku. S touto úlohou sa na nás obrátili vo firme Rockinger. Medzi našimi štandardnými výrobkami sme takýto diel nemali, spoločne sme ale vyvinuli taký guľovitý klobúčik, ktorý funguje ako klzné ložisko medzi čapom a klbom. Tvorí tak vrstvu, ktorá bez akékoľvek údržby odoláva prachu, piesku, nečistotám a celkovo vonkajším vplyvom. No a na čo všetko to bolo dobré? Čo to nakoniec prinieslo? Po prvé, žiadne náklady na údržbu, po druhé, žiadne náklady na mazivo, po tretie, zabezpečenie proti zlyhaniu, takýto spoj sa nemôže zaseknúť. A po štvrté, veľmi dôležitý bod, zabránenie kontaminácie podzemnej vody. Mazivo sa nedostane ani do pôdy, ani do spodnej vody. Až 20 miliónov litrov vody ročne by sa mohlo znehodnotiť iba na území rozlohe Nemecka, ak by sa všetok ten mazací tuk z ťažných zariadení poľnohospodárskych strojov uvoľnil do životného prostredia.